Takže čaute ľudia, zdravím vás bogy pri ďalšom dieli Minecraftu a dneska zarobíme tu XP farmu. Idem dole po rebríku. Nevykladal som si ani veci, toto začne vlastne hneď potom. Takže zopakujem to ešte raz pre tých, čo to náhodou nepochopili alebo čo také. Takže tu bude skeleton, on dá spawn a tu budú všade vody, takto bude voda a on pôjde sem, tu spadne. Tu bude ďalšia voda, ktorá dotiahne sem. Tu začne on skákať a keď nejak sa zase do tejto vody, pôjde hore. Pôjde furt hore ešte, im to trocha dlhšie trvá ako mne, samozrejme, to je jasné. A vyjde sem. Tu ho už potom voda začne ťahať sem. A tu bude dierka. 22 blokov dole. Teraz sa nevykopím ešte, to ideme kopať za chvíľku. A no, vlastne už viete, že ja netuším, ako sa dostanem hore, mám 2 rebríky, takže fú. Ja neviem, ako sa dostanem hore, musím rozmýšľať troška dopredu. On pôjde tu a spadne, už to je raz, 2, 3, už to sú 4 bloky dole. Ale ja musím porozmýšľať, ako sa dostanem hore. Buď tuto asi lomeného nedá, okej. Výborne, tak som to našiel. Čo sa to kúpe? No môj veľa prísahne sa dačo kúpe. Co sa tu horšie? Čo to tu chodí beba? No to je teraz úplne 20. Alebo 20 000, ako chcete. Úplne je to 5 a 20, takže ok, ja vidím si po schodoch. A čo je ešte úplne 20? Čiže 20, budeme práve 20. Tak ja si spravím 46 styčiek. A tak aj 46 styčiek, ok. Ja si asi budem musieť elegantne vyrobiť také rebríčky, samozrejme. 26, to už stačí. Toto si rýchlo zoberiem týmto, no budem mať 47, ale to je veľa, a takže je 35, 24, 5, ešte jedna, tak. Máme veľa 300 kW vecí, ale máme rebríky, to je hlavné, toto tam už asi hodím. A ja idem rýchlo odstaviť to dole. A ja, hneď ako som spravil po natáčaní, tak som si to pozeral, či by to fungovalo, som si to zapol v kreatíve. No a ja som si všimol, že ja som to mal na tomto bloku, no a ja som to musel presunúť sem, lebo oni vlastne, keď není pod nimi tá voda poslať na ten blok, tak oni mi začnú skákať hore. Takže oni tam nevyskočia lemry potom. A vlastne by mi ani tak nevyšli hore. Takže ja toto skopem, tu už to je 4, 4, hej, 1, 2, 3, 4. To zavriem, tu bude tma. 4, 5, 6, 7, 8. A do ďalšej jaskyne sme prišli. To je totálne 20, ale neviem teraz, koľko to je. Ježišimaria, koľko to je? OK. Použijem dobrú techniku. Počítame to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, fúha, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. OK, malo by to byť presne tak, oni by mali tuto vlastne padať a ja by som potreboval potom túto dole miestnosť. No tu oni padnú a tu by boli byť mreže železné takto. Tu by boli mreže a ja by sa to zabíjal na ránu alebo na 2. Takže prípadne si tu musím vykopať taký miestečko. Kopem to za sokáčom, pravda je. Ja sa hneď skúsim potom. To bude zavrdlie, to vieme. OK, nič tu zatiaľ nebude. Tak. Teraz ja musím dostať. No čo robím?
OK. Tu je to už vlastne 5. Takže tu by mali z hore. 3, to ide hore. To je na koľko blokov. No vlastne keď dole túto spadne 22, tak je to úplne jedno. Toto neviem, či prežijem, ale dopadne na rebríky. A tu by to, potade to by to malo byť. Fúha. Ak som dobre počítal, tak by mali spadnúť až tam dole. Tak ja si to dám ešte raz. Pre istotu spočítame, takže je to dám dole. Môžem vám to nepočuť až tak. Ja som si nezapol stopky, zase inteligentne som to ja. No, vyskúšam to už spraviť, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Paráda, vyšlo by to úplne presne. Teraz to len rýchlo skopem dole. A už to vlastne bude. A ešte toto? Či toto nie vlastne, okej. Takže toto budú oni padať, asi semka musím postaviť takú cestičku. Ja si pozriem tuto dole, aký je layer. Tu je layer 40. Ok, ja som tieto rebríky hore. Layer 40 a tu je layer 45. Toto nejak sem chcem ísť. Až sem. Tu je layer 44, takže ešte o 4 nižšie. A je to priemerne v ktorom bloku? V tomto, takže v tomto, čo je tu. Takže tu tady bude cobblestone, to bude. Takže to je v tomto bloku. V tomto, hej. Ale sme veľmi vysoko, čak, hej. Semka, toto skopať nemožné. Môžeme. Paráda. 44, musíme ísť nižšie. 43. 42. OK, layer 40. Tak. A teraz, paráda, vidíte, trafil som hneď na prvýkrát, paráda. Výborne. OK. Ja toto tady idem rýchlo skopať. Tak, skop. To budú len tí skeletáni padať, vlastne. Tak. Výborne. Nechcel som, nechce mi do tej farmy. Tak čo robíš? Tak. OK. No. Toto bude treba určite ako záver, lebo keď dajú spawn, tak kedy tam rovno spadnú a to nebude veľmi dobré. No, samozrejme, keď mi tam rovno, ale ona mi tam pôjde voda a to nechcem. No, to nechcem, to není. Ako by som to vedel ešte spraviť? No to je takto presne 22 blokov dole. Spad, ale ona by tá voda išla. Ja tam nechcem vodu. Tak odstavím tento pás. Budú sa iba na tom spawnovať. Čakajte. Spravím proste len takto. Točku hodím sem. Tento pás nemôžeš odstaviť, dusík. Pás odstavíme. Ne, toto čo robím teda? Toto viem, že netreba. Hej, môžete arrivederci. Ale ja som sa tam ešte chcela niečo pozrieť, neviem prečo, ale aha, jasné. Toto mi tu vôbec nevyhovuje. Ja nemusia padať takto rovno do tejto dzíry. Čo tam? Tam by som to potreboval dať. OK, spravím toto. Tak. 2, 3, tak. A toto už to bude hotovo. Dobre, tak som to aj zobral. Fajne, nevadí. Fajne. Nemalo by to vôbec vadiť na spawn, bude to trocha tenšie, no nevadí, to sa stáva. To je zdravé toto, ale je to 20, spawn budú dávať, takže tuto musím vyskačať. Zase, ty, čo som dneska jedol? Kašu čoho? Kašu zlých slov, alebo čo som to jedol? Ale nie, nejedol som žiadnu kašu. Práve to sem. Takže toto by im malo na spawn dosť stačiť. Je to 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 by to stačiť malo. Ako oni keď dajú semka spawn do boku, to vám nevadí, lebo to nedajú už viacej spawn do boku. No,
dobre. Alebo by som to ešte vedel jednu vec poriešiť. OK, ja toto semka ešte vráť. Ja to porieším takto, že spravím toto. Odkopte. Vlastne neviem, čo robím, ale takto mi to príde lepšie, lebo budu mať väčšiu plochu na spawnovanie. A vlastne nič tam nebude vadiť. Ja vám to hneď vysvetlím, čo myslím a čo mám na mysli. No tak toto bola zase ďalká blbá veta. No zase dneska dačo museli jesť, čo mi škodí. OK. Tak. Že ja dám tú vodu vlastne... Nie, čo to robíš? Daj to zobrať ten blok. Tak. Ja dám tú vodu len ten creeper. Už mám zdanie. OK. Tak. Toto iba zavriem. Takto a hore. Tak. A ja dám tú vodu takto a majú vlastne tú plochu na spawnovanie veľkú. Takže nemajú problém dať spawn aj sem. Vlastne. Tuto dám odtiaľ tú vodu a ona pôjde sem a tuto iba takto vytečie do boku. Takže už... Podľa mňa by tu malo byť už všetko pripravené, ale ja by som dnes mali... Mám zapnuté príšery? Nemám. Paráda. OK, nevadí. Ja sa domov vyspím a hneď si ich zapneme. Ja sa ťažím a takéto veci robím, tak ja si to vypnem. Off screen, nech je to... Nech ma nerušia vlastne. Tak spí. Paráda. Smajlík. Tak nie. Ale hej, dali sme smajlíka. Čo sme to chceli? Toto sme nechceli. Nastavenia. Dáme si na normál. Paráda. OK. Sorry, dneska sa mi to dá kúše divne. Nevadí. Počkaj, ne. Tu je to už presne toto, čo potrebujem. Tu im to zavriem. A ja budem chodiť len dole. Takto si zídem dole, ja sa nažeriem zatiaľ. Alebo nakapám, ako chcete. Nie, vodu sa neber. Vodu zober. Dobre. Tak, zobral som vodu. A zatiaľ tam budem chodiť takto, len asi si to zvýšim o jedno. Bo sa nejdem mlátiť o strop. Ešte tu. Tak. A tu budú len skeletoni spadať. No a ja chcem budem na hit. Tak. Teraz budem potrebovať aj druhý kýbel v akcii. Dajme teraz. Paráda. A na 100% meč. Tu mám na trojke už prichystané vždy. Toto čo som spravil. Ježiš, to čo sa stalo? Som si pančové bliky. Tak. OK, toto sa určite tu zavrie. No. Fúha. Čakať ešte druhý kýbel, druhý naber, druhý kýblik. Ja rozmýšľam, či to tu... Počkajte. Toto bude úplne obyčajná vecička, ja to tu odsvetlím. Úplne celý spawner. No. Čakať, prosil si na vodu. Senka vodu. Sem. Nekonečný zdroj. Sem. Sem. A sem. Toto je úplne pohodička, zaber, ona sa doplní a sem. On pôjde sem. Ale tu bude nemôže dostať túto on. No musí ísť ináč. Toto nie je vychádzať ako. On by mal ísť vlastne ináč. Ale toto čo je? No, to nejako nevyšlo. Neviem prečo. To má byť 8 blokov, veď a to je 8 blokov. Ja si ešte musím vystačiť s vodou. Voda. Musím dať vodu sem. Ale ona mi to vôbec nevychádza. Oni keď prídu sem, oni sa nesplavia. No, neviem ako to spravím. Musím odstrániť túto vodu, čo je tu, lebo to mi nebude vôbec vychádzať. Vidí na ten blok. Tak. Ale ak tak, to je 8, tak neviem prečo. Raz. Ja to ešte vykopem tak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ona má stále voda.
prestať čistiec a najsť sem. Tak tomu to vôbec nechápem. O čom to je, že mi to steká až sem? Ja tú vodu môžem posúť, to s tým problém nebude, takže... Naberiem si 2 kyble. Tu to zarobíme jednoducho. Tak. Už nejde nič. No prečo je odtiaľ to pustené? No jasné. Keď ja som ju asi začal... by som mal púšťať takto, nie? Nie. OK, dáme to jedno ďalej. Musí to byť takto. Dospel som k záveru, že to musí byť takto, lebo to ináč nepôjde. Zase čo toto? Vysvetlí mi to takto. Vysvetlite mi to takto. Že teraz to nedojde, ale vtedy to došlo. Ja tomuto naozaj čisto nepochopím. Tak 8 je tu, tak to musí byť takto. Takto. No! Konečne mi to vyšlo. Tak ako potrebujem. Výborne, hurá. Táto voda sa nesmie vyrovnať, takže tam musí ísť určite tam. Čo robiť? Vidí sem, busík. Ja semka nevidím, musím ísť trocha ďalej. Toto je hrozné toto. Tak paráda. Keď za ten skelet spavná aj sem, tak je to jedno, lebo je tupý a skočí sem, takže som vlastne vyhral. Čo robíš? Na toto zober. Ja to takto potrebujem a toto vydáva zase. Daj to preč, no. A teraz už to len bude treba odsvetliť. To zavrieť a mal by to byť už čisto hotové. Spadni tročka. Nemôže to byť nič vidieť. Tak. Tie točky tak kde idú. Ani neviem kde. Ešte toto. Je tu... Vidíte, čo vám vydal teraz spawn už. Je mi to celkom jedno, lebo mi to prišli a nás to totálne otravovali. A už tu není žiadne viditeľné miesto. Takže to dáme takto a takto. A nemalo by to byť počkať. Ja len ešte si to spravím pre... Iba tak. To som nechcel. Idem ku tomu. Tak. Je tu... Ježiš, čo robíš? Nie, nechod tam hore, sem. Je tu určite to, čo by tu malo byť. Mala to určite ďalej spawn. Takže... Ja si to tu ešte rýchlo vykopem. Ježišmaria. Mama, ja to nenávidím, voda, toto je hrozné na čo. Dobre, stoj. Výborne. Je tu už dosť veľa tma. Dosť veľa tma, no tak to neexistuje, to nevadí. Sa doma už ešte vyprázdniť. Fuj. Už mi to leze trocha na nervy, tá exportka mala by byť na 100% potom hotová. Ja vlastne, keď budem tam dole stať, tak ja vlastne budem dávať aj spawn tých skeletov, lebo to je dosť blízko. Mali by to byť v pohode, 300 stakov cobblestone, to som toľko nechcel. Ale taký mi treba bude, takže takto. Vedro si naplním, stovník, ty si tu.
Teba som si nadražil dosť. Čo to robíš? Zaraz te než dáme sem. Aj. Pieskovec, šípy. OK, doplníme si, budeme mať 61. 8 piesku. 1 pieskovec. Hliny dosť. Ježiši. Toto. Ešte do zácnosti. Toto hodíme. Toto si zoberieme. Železo dáme sem. A ešte som chcel... 3, 4, 5, 6. Už obetujem tých 6, ale senka sa mi to nevidie. Sem, raz, 2, 4, 5, 6. Výborne. Asi mi bude treba iba jedno, takže týchto 15 budeme mať zakladať do zálohy. Ja si tam pustím ešte vedierko. A zapnem si príšery asi. Au. Tak. Výborne. Toto je už hotovo a... Toto dúfam, že nebude vadiť, keď tu bude na bude noc, no radšej by som počkal. No. Zoberiem si postel a ja sa vyspím tam. Ja si to tam na 100% ešte skrášlim potom, to je jasné. Že to tam bude krajšie a nie taká habadeja. No tak to by mal byť dosť dobrý layer. Aj na všetko takéto vecičky. Takže vidíme, že už tu je len to, tento spad, toto. A toto potrebujeme dať mreže. To neviem, či to potrebujeme ešte 2 šutráky, jeden takto. A skeleton už nemá čo robiť. Tak, ja si sem hodím ešte postel. Ja není noc už dávno. Vyspí sa. Pardon, spí. Veď môžeš už spať, to už je noc. No veď spí. Nikto tu nie sú príšery, spí. Není noc. Tomu neverím. No ozaj není noc ešte. Veď spí. Nemôžem spať, môžem spať len v noci. No, konečne som sa vyspal. Spí a spí. A dáme si tu na normálnu. Uvidíme, či to bude fungovať ako má, uvidíme, dúfajme, že hej. Takže ja som, kde som, tu som. Tak ja si zastavím tuto. Alebo rovno sem. No, dobre, už tady je skeleton. Už ich počujem za pár. Ja si semka budem dávať na 100% sklo. No, už spadol do vody. Uvidíme, či vypláva hore. No, už ho počujem, už jeden asi vyplával hore. Alebo sa furt kúpe. No, už tak dopadol. Výborne, áno, trapka mi funguje na 100%. Výborne, paráda, na 2 rany alebo na 3. Kosti mám z toho, šípy už mám doplniť tak. Úplne presne, ako som potreboval. Trapka mi funguje, idú tak, ako by mali. A netuším, koľko to má, ale hlavne mi teraz je, že sme ju dorobili. Ja si zoberiem rýchlo postel. A oni tu vyplávajú, tam idú a tu vyspadnú, samozrejme a na ránu, alebo sa zabijú sami, to je už ich vec. Oni sa vlastne zabijú asi, je tam šanca jednaku asi... No ako 100, že sa zabije skeleton sám. Lebo sa udusí v tej vode, čo tam ide, ale to už je taký skeleton, čo ide po tej vode pomaly a zabije sa. Asi každý, čo mám poviem, taký 10. skeleton sa zabije možno sám. Ostatky vám padajú na 1 alebo na 2 ranu. Na 2 ranu, to či nemôže padnúť. Vidíte? Ďalšie, to bol možno 5. alebo koľký to bol? Okej. Ja si rýchlo vypnem príšery, niekde dávajú teraz spawn, kým som tu ešte. Výborne, ideš hore, poď hore. Mám 6 level, akože, takže funguje úplne perfektne všetko, čo som potreboval. Tuto poni pôjdu, tam spadnú. Výborne. Ja si zapnem príšery znova, hodím si sem postielku, už mám 13 kostí, vidíte, kostí mám už 13. Naozaj netuším, koľko to už môžem točiť. Nechod dole. Sem hore poď. Dropy sú tu. Výborne, mám tu všetko. OK.
Ja vám ďakujem, že ste si pozreli tento diel Minecraftu, kde sme dorobili našu XP farmu a modlil som sa, aby mi fungovala a stalo sa tak. V ďalšom dieli, porozmýšľam dobre, čo budeme robiť. My sme si to mohli skrášliť a ulepšiť si tú farmu na sugar. Ale idem sa pozrieť, že sú tuto z okienka, ale naša tree farma sa rozrastá dosť dobre. Takže ako tak. OK, sú všetky stromy vyrastené, ja si ich dám dole. Pardon. Aj toto si dám. Takže ja vám ďakujem teda, že ste si pozreli tento diel a pri ďalšom dieli čaute.